Vydajte sa s nami na fascinujúcu cestu životom jedného z najväčších dobrodruhov histórie. Moritz Beňovský, cestovateľ, kráľ Madagaskaru a človek, ktorý prekonával hranice svojej doby. Objavte jeho úžasné príbehy so združením Moritza Beňovského. Pozdravujem vás z Power Studio, vítajte na podcaste Združenia Moritza Beňovského, ktorý venujeme komiksom. Volám sa Vladimír Dudlák a mojím hosťom je Rado Rybovič. Rado, hneď z ostra, aký je tvoj vzťah ku komiksom? Pekný večer, prajem všetkým. No a môj vzťah ku komiksom je, by som povedal, že zásadný. Ty používaš jeden výraz, že komiksový guru. Ja to nemám celkom rád, pretože pojem guru sa u mňa spája s niekým, kto je na nejakej vyššej mentálnej úrovni v rámci danej oblasti. Tam rozhodne nie som a takisto nemám ani všetko podchytené, ale v podstate ten komiks ma sprevádza, no môžem povedať, že od malička, od základnej školy určite, pretože odvtedy mám uložené prvé komiksy doteraz. To znamená, že komiks je pre mňa formou umenia, formou zábavy, formou relaxácie, ale zároveň aj nejakou tvorivou činnosťou. No, ja som použil to slovo guru, lebo pre nás si naozaj bol z pohľadu komiksu, keď my sme sa pustili do projektu Comics Moritz na úplne iný úrovni a tým pádom aj mentálne, aj tým, čo si prežil, tak skús nám charakterizovať, ako ty vnímaš Slovensko a slovenský komiks ešte v 80. a 90. rokoch. Ono je to trošku paradoxné, pretože sa hovorilo, že pred 89. bol komiks zaznávaným, alebo teda umením, ktorý nebol umením. Hej? Bolo to v podstate nejaké umenie importované zo západu. Napriek tomu ja si pamätám naozaj od základnej školy, že tie komiksy boli súčasťou takmer každého detského časopisu. To znamená, že ten prvý komiks, ktorý som spomínal, že si ho doteraz odkladám, tak to sú Malí pátrači od Alana Lesika a ten vychádzal v prvej triede na základnej škole niekde v nejakom ohníku alebo vo včielke. A takisto v Kamarátovi, takisto sme dokonca odoberali nejaký v rámci štúdia zahraničných jazykov, cudzích jazykov, sme odoberali ruský časopis Míša, ktorý bol na dokonalom kriedovom papieri smrdel, ten zošit komiksový, ale boli tam nádherné farebné komiksy, naozaj kvalitne spracované, akorát že v ruštine. Bohužiaľ z tohto sa mi už nezachovalo nič. Ja tiež vnímam tú scénu ešte ako taký, nebol som do tých komiksov až tak vnútri položený, ale vnímam ich aj cez nejaké denníky. V denníku Smena boli nejaké komiksové príbehy, prípadne stripy také. Stripy, áno, alebo v Roháči boli tiež také príbehy, ktoré vlastne tam išli ako seriál. A to bol asi tiež aj môj prvý kontakt s komiksom. No a potom prišla revolúcia, s mnohými druhmi umenia to zatriaslo, nielen na Slovensku, ale v celom tom Ostbloku. A ako potom ten komiks na Slovensku postupoval ďalej alebo sa rozvíjal, či už to boli v tých 90. rokoch po revolúcii alebo po roku 2000? Tak ono to bolo naozaj taký boom komiksový, lebo tak predtým to bolo také, že je to komiks, nie je to komiks a bolo to vždy na poslednej strane niekde toho detského časopisu. A tak potom v 89. sa s tým roztrhol vrece de facto. Začali vznikať jednak reprinty západných komiksov. Semik Slovart začal vydávať Spider-Man a Conana, ktorých takisto mám doteraz ešte odložených. A teraz na novo začali vlastne vychádzať v reedíciách ako retro, v obrovských knihách tie staré Conanovky. Takisto tí Spider-Mani idú pravidelne v rôznych reedíciách. Tak toto bola jedna línia, ktorá prišla, to znamená importovaný komiks. Samozrejme v slovenskom jazyku, na nekvalitnom papieri, nekvalitná tlač, ak si to niekto pamätá, tak tá farba sa neskladala z farby, ale z farebných bodiek rôznych odtieňov, žltá, modrá, červená a z toho vznikala, keď si sa bližšie pozreli, tak to bola niečo ako ten tlačový raster v novinách. Alebo prvé farebné televízory. Alebo niečo, áno, prvé sovietské alebo nemecké farebné televízory. Toto bola tá prvá vlna a potom vlastne bola tá druhá, kde vlastne vznikal pôvodný slovenský, alebo teda vtedy československý komiks. A tam vzniklo niekoľko periódik, ktoré ako zásadne v tejto oblasti zamiešali kartami. Jednak to určite ABC bolo dlhodobé, hej. ABCčko bolo detský pionierský časopis, ktorý v podstate bol skoro povinnosťou u každého mladého. On sa venoval technike a takýmto veciam. On to bolo ABC mladých technikov a prírodovedcov. Áno. A tam okrem takých tých vecí ako modely, modelárčina, reporty z rôznych modelárskych výstav, samozrejme vystrihovačky, to bola druhá, to bolo to Dčko, ABC, bol názov časopisu, Dčko boli tie vystrihovačky, tak vždy tam bol na konci nejaký komiks. Do istej doby to väčšinou boli komiksy pôvodné, to znamená české primárne,
A potom po 89. aj nejaké importy. Waterless bol veľmi, veľmi výnimočný projekt, lebo v podstate to bol západný komiks, ktorý oni chceli, aj kúpili licenciu a chceli ho vlastne celý tam zverejniť a potom v rámci na to, že to bolo také dlhé, tak to krátili, strihali kadejako, takže vlastne vznikli tam rôzne, chcem povedať, že zásahy do deja, hej, ale v podstate keď si človek potom našiel tú originálnu verziu, tak to bolo niečo úplne iného, než to, čo zverejnili oni. Ale v princípe, okrem teda toho ABCčka, ktoré malo dlhodobú históriu, tak vznikli nové formáty, či už to bol Kometa, Česká Kometa, to je legenda. Tam sa zverejňovali také komiksy, ako bol Kaja Saudek, hej, to je český pánboh komiksový, hej, to je brat Jana Saudka, fotografa, tak Kaja Saudek bol komiksák a ten sa vždy pohyboval na hrane jednak svojimi témami, pretože častokrát on v tých svojich komiksoch mal tie západné motívy, mal tam prsaté dievčatá, mal tam svalnatých hrdinov, ktorý bol de facto prekreslený Arnold Schwarzenegger, len plešatý a bol to robot. Čiže to boli také naozaj ikonické záležitosti, ale zároveň aj na Slovensku vznikali a jedným z tých projektov, ktorý mňa najviac oslovil, to už som bol asi na gymnáziu, to bolo v roku 1990, to boli Bublinky. Bublinky bol v podstate magazín pôvodného slovenského komiksu, ktorý mal vychádzať na mesačnej báze. A tam vlastne ako šéfredaktor Ferko Mráz, jemu sa podarilo vlastne zohnať komiksákov, ktorí v podstate začali tvoriť pôvodný slovenský komiks. Čo do tej dobe nebolo zase až také bežné, hej, s tým, že vlastne oni vytvárali komiksy s pôvodnými našimi hrdinami. To bol taký ten pre mňa. Hej, samozrejme, kto tam bol napríklad Jánošík alebo Štúr? Nie, oni mali vlastných hrdinov. Prvý komiks, ktorý kreslil Fero Mráz, bol Storm. To bolo taký magnum opus Ferov a ten v podstate mal v 3 pokračovaniach, neviem koľko toho bolo strán, 67, 8, už si nepamätám. Vydával som ho ja pre Ferka, de facto v 3 kusoch sme ho vydali v reprinte farebnom, na kvalitnom papieri. Jeden kus mám ja, druhý má Ferko, teda mal, keďže bohužiaľ nás opustil. A jeden sme dali do súťaže s podpisom, s venovaním, so všetkým, čiže úplne takáto limitka. A to bol v podstate taký mix Pána prsteňov, fantasky. On bol hviezdny pútnik, ten Storm, ktorý v podstate sa dostal do stredoveku niekde na území veľmi podobnom Slovensku a vlastne pomáhal tam tomu ľudu bojovať proti rôznym príšerám. To bol taký naozaj prvotný. No a trebárs ďalší bol Feďo Fiala, to bolo Ferkové hovorné dvojče, ako oni hovorili, boli spolu horolezci, strašne radi mali prírodu a ako mi hovoril Feďo, tak vlastne Fero ho donútil, aby začal kresliť komiks a vlastne jeho prvý komiks bol o horolezcoch. Mm-hmm. Čiže to boli také, na prvý pohľad také, že keď neverím toho Storma, ten bol taký, by som povedal, že naozaj nadčasový, tak to boli také jednoduché príbehy, buď zľahka sci-fi nádychom, alebo naozaj veľmi jednoduché. A či neboli to inšpirované horolezecké príbehy našimi výpravami do Himalají napríklad? Neboli. Myslím, že to nejakým spôsobom odrážalo tie skúsenosti Fera a Feďa v tých horách, ktoré oni mali. Ale tie bublinky boli zaujímavé aj tým svojím formátom, že oni v podstate tam bol redaktorom alebo grafickým redaktorom bol Jaro Uhel, výtvarník, veľmi dobrý. A oni tie strany skladali ako keby takú koláž. Oni sa kreslili vo veľkom formáte. Mám od Ferka nejaké strany, originály. A to bola dajme tomu A3, ktorú oni potom zmenšovali na ten formát zhruba A4, ktoré mali bublinky. A dorábali tam rôzne doplnkové informácie, že ako náhle bol komiks o týchto horolezcoch, tak tam práve boli nejaké doplnkové texty o horolezcoch, o dobývaní tých najvyšších vrcholov, o tých najzaujímavejších postavách v rámci toho horolezectva a vždy tam nejaký výtvarník, buď Feďo Fiala alebo Ferko Mráz vlastne doplňali. A ako ešte ďalší bonus tých bubliniek, kvôli čomu vlastne to tí mladí mali radi, bol vždy uprostred plagát nejakej. Zo začiatku to bol, myslím, že v prvom čísle bol Batman, to bol normálne reprofoto. A predpokladám, že potom kvôli nejakým autorským právam sa stalo to, že vlastne vždy nejaký výtvarník nakreslil kreslenú podobu nejakého plagátu. Čiže bol tam Robin Hood z toho seriálu z 90-tok s Michelom Predom. Čo už to boli autorské interpretácie. Áno. A plus vždy bola aj vystrihovačka. Normálne figurky, Fero Mráz kreslil Barbara Conana figurky, Batmanovské figurky, ktoré sa dali vlastne vystrihnúť v rámci toho, že to bol plochý papierový model figurka, ale bol tam nejaký jednoduchý návod, ako ohýbaním cez násadku šteca sa tomu dala nejaká plastičnosť. A primárne si myslím, že možno
na začiatku ma viacej zaujímali tie figurky ako tie komiksy. Lebo ja z toho ABCčkovského obdobia, ja som hodne vysadený na figurky, doteraz mi to zostalo, história, historické figurky. Viem, poznám tvoje ďalšie záľuby. Áno, a vlastne asi zo začiatku, tým, že to boli tie férové krásne kresby, a v podstate, že to boli zase také tie postavičky, ktoré u nás, nebolo to ako v dnešnej dobe, že zájdem do hračkárne a chcem Batmana, tak si ich nájdem tam 40, chcem Spidermana, tak 29, hej, a cez internet si ďalších 300 viem objednať. Vtedy to bolo také dietnejšie a mať v podstate v nejakej poličke svojho obľúbeného hrdinu z filmu alebo z komiksu alebo zo seriálu, tak toto tiež bola taká cesta. No a chcem sa opýtať, že tá scéna, tým, že sme sa rozdelili ako Československo, už sme boli vlastne 2 štáty, nejakým spôsobom komunikovala slovenská scéna komiksákov s českou, alebo tie strany išli každá vlastným smerom? Ja si myslím, že v tej dobe ešte komunikovali, pretože tam mnoho českých autorov publikovalo a práve v bublinkách. Oni publikovali aj v tej Kométe. Potom samozrejme boli niektoré vydavateľstvá, ktoré už vtedy začali vydávať kvázi vlastné zošity. Bolo stredoslovenské vydavateľstvo, ktoré v tých 90. rokoch začalo vydávať férové komiksy. Nielen férové, bol tam aj Feďo Fiala. Feďo Fiala mal asi 7 alebo 8 zošitového Tarzana kompletného, ktorý bol úplne nádherne nakreslený. Doteraz ho mám. Je aj prevedený v digitálnej podobe v našom archíve komiksovom. A kto mu robil scenára, dialógy? Predpokladám, že on, podľa toho, ako som sa s ním rozprával, lebo som mal s ním tak niekoľko sedení, bol som aj v jeho ateliéri v Žiline, tak on s manželkou. Častokrát v podstate tie termíny boli tak náročné, že v podstate niekedy, že mu žena dokresľovala, kolorovala, texty dopisovala a tak ďalej, aby sa vlastne všetky tie termíny stihli. Čiže toto bola jedna cesta, hej, že vlastne v nejakých tých komiksových časopisoch boli samozrejme nejaké lastovičky, ktoré nádherne zažiarili, boli tam nejaké poľské komiksy v Arene, Komiks Arena alebo komiksový zošit, tam tiež boli tí top českí maliari, boli tam aj nejakí poľskí. Ono sa to celku dosť miešalo, pretože potom zrazu tie komiksy sa začali objavovať, alebo teda tak intenzívnejšie v Zenite a tam napríklad českí autori kreslili v slovenčine komiksy. Hej, to boli také tiež legendárne záležitosti, napríklad Červený Siux, alebo Planéta, to kreslil Václav Hanuš, český, vynikajúci český autor, ale boli v slovenčine. Hej. No a oni potom tam mali viacero takých zaujímavých komiksov a tam myslím, že jeden z prvých bol, to bolo vlastne Bratislavský Robinson sa to volal, to bol komiks, ktorý vychádzal v Zenite. A ten bol tiež na motívy vlastne z nejakých slovenských historických faktov. No Bratislavský Robinson je konkrétna postava, áno. Ktorý vlastne absolvoval 2 také cesty po Afrike a spadol do otroctva a bol to naozaj taký spoluputník. Má aj pomník, má aj na Ondrejskom cintoríne v Bratislave ako historický. Tam niekde to asi si myslím, že tak trošku... Takže opisoval... Áno, Bratislavský Robinson. Ja som čítal knižku o tom. Ja som čítal komiks, mám ho odložený požičiavky. Tak si to potom môžeme vymeniť. Áno. Ako si prišiel na Komiks Moritz, ktorý vydáva Združenie Morica Beňovského, ako si vôbec narazil na naše združenie? Ono to zase malo nejaký historický vývoj. Tam, kde sme my v podstate skončili v tejto našej debate, to boli tie 90. roky a koniec tých 90. rokov a prelom tisícročia, tak v podstate ten boom komiksový na Slovensku začína ustávať a v podstate pomaličky odumiera. My sme s Ferom Rázom sme dokonca prednášali o komikse na Vysokej škole výtvarných umení tu v Bratislave. Jeho časť prednášky bola o tom, že komiks je naozaj súčasťou umenia a malo by sa už buď od základnej školy, Fero bol navyše riaditeľom umeleckej školy v Fidakove, čiže chcel vyučovať aj v rámci umeleckej školy, pretože komiks má veľmi špecifické výtvarné vyjadrovacie nástroje a prvky, ktoré sú naozaj skôr než výtvarné, sú skôr takým prienikom medzi výtvarným umením a filmom. Ty už to v podstate vieš na základe tej tvorby toho Morica, že sa striedajú rôzne pohľady, ako kvázi kamery, nadhľady, podhľady, detaily, takisto s bublinkami, s tými teda nástrojmi na text sa dá rôznym spôsobom pracovať, tak aby vlastne vyjadrovali buď tú emóciu, alebo nejaký efekt, ktorý chce ten autor urobiť. A vlastne toto bol taká férová snaha, aby vlastne potom od umretí v tých 90-kách, aby vlastne sa podarilo na Slovensku vydávať pôvodný slovenský komiks, ktorý by mal teda nejaké slovenské korene, či už to bude v nejakej našej histórii, alebo v nejakých konkrétnych bodoch, alebo v nejakom konkrétnom hrdinovi. A aby zároveň to vydával niekto, kto bude mať trochu slušnosti a tých autorov dobre zaplatil, aby to nerobili za hubičku popri inej robote, aby teda
mali z toho aj nejaký finančný zisk a teda mohli sa tým svojim veciam ďalej venovať. No a toto nejakým spôsobom u nás na Slovensku zakapalo. A ja som tak ako keby roky plakal, tak povediať, nad tým našim slovenským komiksovým hrobom a čakal som, že či sa to niekedy vlastne zvráti. Preto sme my s Ferom vlastne si vymysleli taký komiksový archív, kde som ja vtedy už pracoval v IT oblasti, mal som na to know-how, mal som na to technológie a vlastne sme vytvorili taký digitálny archív z pôvodného slovenského komiksu, kde boli najprv všetky tie čísla bubliniek s 20-ročným odstupom sme zverejňovali vždycky celé číslo bubliniek. V ten deň alebo v ten mesiac, kedy vyšlo pred 20 rokmi, tak sme vydali v elektronickej podobe. Komplet celé listovať. Čiže návrat po 20 rokoch v tom istom čase do digitálneho sveta. Presne tak. Plus tam boli nejaké články o tých autoroch, o komiksových príbehoch a tak ďalej. A vlastne sme si tak povedali, že bolo fajn, aby sa aj tie ďalšie generácie tých komiksových fanúšikov vedeli dostať k tomuto, pretože dneska zohnať bublinky originálne je trošku problém, zvlášť teda, keď tam ešte boli aj tie plagáty a tie vystrihovačky, tak častokrát časť toho časopisu bola buď vytrhnutá, zalepená na stenu alebo roztrihaná. Tak takouto formou sa snažili vlastne zachovať ten pôvodný slovenský komiks. No a tým, že vlastne ja hodne monitorujem tú komiksovú scénu a teda veľmi som preferoval tú českú, pretože Česi v tomto si myslím nezaspali ako my, alebo teda neumreli, ale v podstate tam sa vydávajú komiksy jednak veľmi známe vydavateľstvo Krev alebo Crev, tí idú neskutočným spôsobom a takisto sa tam vyprofilovali ďalšie časopisy, ďalšie vydavateľstvá, ktoré sa vyslovene špecializujú na komiksovú knihu. A špecifikom aj tých Čechov sú vlastne historické komiksové knihy, ktoré mňa fascinovali, pretože oni dokážu pokryť svoju históriu od Márie Terezie Habsburgovcov, cez Jana Husa, cez Žižku, cez Protektorát, Antropoid, atentát na Heydricha, až po také by som povedal, že možno až encyklopedické veci ako 100 rokov našej republiky, alebo bolševizmus, nacizmus, popísaný komiksovou formou, veľmi odľahčenou. No, ale sú to úžasné projekty toto, lebo je to umenie, je to forma špecifická a vlastne je to možno aj cesta pre mladých ľudí, ako získať informácie o histórii. To sa mi páči, vlastne oni nešli tou cestou čistej komercie, to znamená ísť vyslovene len po tom zisku, lebo však dala by sa tá kniha vydať buď v pár zošitoch, alebo s polovičnou hrúbkou, ale toto oni v podstate odmietli a tie knihy vždycky majú nejakú časť, ktorá je faktografická a tým pádom jednak doplňa informácie v rámci toho komiksu, ktoré buď tam nemohli byť povedané, alebo bolo treba pre dokreslenie širší kontext a zároveň vlastne dávajú aj, rozširujú to publikum celkové, pretože tým pádom to vieme použiť, dajme tomu na hodine dejepisu, veľmi pútavou formou, vysvetliť, ukázať tým deťom, hej, a zároveň aj nejaký náročnejší čitateľ si tam nájde v tej historickej časti nejaké informácie, ktoré možno nevedel a sú pekne v súhrnnej podobe na jednom mieste. Čiže toto boli pre mňa také vzory a vždy som tak akože plakal, že to u nás nie je a že v podstate sa ten Fero a tí autori komiksoví, bublinkoví toho asi už nedožijú, aby teda niečo takéto sa u nás stalo. A potom som náhodou objavil, prebehla vlastne tá anketa o Najslováka, a tam nejak vyhral Štefánik. Štefánik bol prvý a potom na základe toho bol vytvorený komiks. Tých komiksov o Štefánikovi potom bolo ešte viacej, ale tento jeden myslím, že vznikal na základe výsledkov tejto ankety. Tam tiež okreslili dvaja autori. To som bol veľmi prekvapený, že v podstate niečo také vzniklo, tak zase sa mi podarilo zohnať kontakt na jedného z tých autorov, na Eniaka, ktorý má takú veľmi špecifickú tvorbu a veľmi peknú, takú farebnú, pútavú a takú dynamickú. Podarilo sa mi s ním kvázi urobiť taký rozhovor k tomu vydaniu toho Štefánika a v rámci nejakého facebookového profilu bublinkového, kde ja kvázi ešte som vždy udržiaval nejaké tie informácie o autoroch, pripomínali sme si tam, že čo, kedy sa vydalo a tak ďalej, tak sme mali takúto nejakú novú tému, že vlastne vznikol na Slovensku pôvodný komiks. A spolu s ním niekde sa mi zjavil aj Moritz. Vtedy už to bolo, ja neviem, asi 3 čísla boli vydané, alebo tak nejak, 3 asi. A neviem, či to nebolo v súvislosti s hradom Stará Ľubovňa. Áno, na Starej Ľubovni kde vlastne bola akcia.
v roku 2021 sme krstili v Starej Ľubovni komiks 3. diel Zuzanu. Aj teraz za účasti bola tam pani Božidara Turzonová. Presne tak, Láco Dlhý tam bol ako výtvarník. Katka Koščová spievala a my sme vlastne s riaditeľom hradu, s Daliborom Mikulíkom robili v auguste, to bolo také medzi-covidové obdobie, ale tam sme krstili Zuzanu. Presne tak a vlastne tam, keďže Stará Ľubovňa je vlastne kvázi môj domovský hrad, keďže otec pochádza pár kilometrov od Ľubovne, tak proste sa mi to dostalo do oka. Objednal som si priamo z e-shopu Združenia Morica Beňovského. Dostal som dokonca aj s venovaním od teba tie čísla a veľmi sa mi to páčilo, pretože tie čísla boli výborne spracované. Bol to hrdina, ktorého som si ja osobne pamätal z toho môjho detstva, napriek tomu, že sa tvrdí, že ten Moritz bol za toho predchádzajúceho obdobia pre 89., že bol tak nejak zaznávaný, ale on bol k nemu natočený fantastický seriál. Vyšiel aj komiksovo, kde ho spracoval Gustav Krum v tej dobe a to bol fantastický český maliar a následne to niekedy po 89. vyšlo aj v zošitovom vydaní. Mal som možnosť pár ukážok Gustava Kruma vidieť, o teba ja som ti ho dal do ruky. Čiže tým pádom som hneď akože naskočil na túto vlnu a vzhľadom na to, že som už mal nejakú kvázi takú skúsenosť s recenziou a s rozhovorom s tým autorom toho Štefánika, tak som napísal som recenziu na tie 3 diely toho Moritza, ktoré som mal. Dokonca sa mi podarilo podchytiť autorov niektorých a urobiť s nimi rozhovory. A vlastne vtedy myslím, že išiel, neviem, či to už bol 4. alebo asi 4. diel išiel cez crowdfunding. To sme mali cez tú kampaň. 4. a 5. sme robili cez Startlab. A tam vlastne som nejakým spôsobom sa zapojil, ale nie, že cieľavedome, že spolupracovať s združením alebo spolupracovať na komikse ako takom, ale z tej celej eufórie, že vlastne na Slovensku vzniká nejaký projekt komiksový, kde je pôvodný hrdina, sú tam pôvodní autori, slovenskí komiksáci, tak som sa snažil nejakým spôsobom podporiť toto a vlastne urobil som takú v rámci toho môjho bublinkovského, facebookovského profilu som urobil takú nejakú minikampaň, kde sme zverejňovali informácie, ako si stojí Moritz v rámci tej crowdfundingovej kampane. Postupne sme zverejňovali vlastne rozhovory s tými autormi a nejakým spôsobom myslím, že som asi napísal tebe, Vlado, aj nejaké drobné pripomienky, keďže ja sa roky živím ako v podstate počítačový grafik, tak niektoré veci mi nesedeli vizuálne v koncepcii tých zošitov. Tak ja musím povedať, že tie pripomienky samozrejme sme prijali konštruktívne, to nebolo niečo, čo by sme nejako chceli teraz, akože čo si niekto dovoluje. Prvýkrát som ťa ja vnímal ako nášho zákazníka, klienta, ktorý si cez e-shop objednal komiks Moritz. Potom potom som vnímal tie tvoje kontakty vlastne s autormi a s týmito vecami aj nejaké pripomienky. A viac menej, ak sme dovršili 5. diel, ja som mal vždy problém, ako zohnať výtvarníkov, lebo tí výtvarníci sú mladí, dynamickí, potom niektorí mali deti, prestali robiť komiks, niektorí mali nejakú inú robotu, iné projekty, ktoré ich živili, nemali priestor na komiks. A ty si vlastne prvýkrát tak vážnejšie, keď sme sa spolu bavili, tak si sa ma opýtal, že či by som nechcel, aby do toho komiksu vstúpila tí starí bardi komiksoví. No a toto mi povedz, že ako sa to celé potom zomlelo, alebo teda ktorí komiksoví bardi potom prišli do toho komiksu Moritz. V každom prípade musím povedať, že to už bolo druhýkrát. Že prvýkrát si to nevšimol. Keď vlastne sme začali my spolu komunikovať ohľadne nejakých tých úprav v tých zošitoch, ktoré sa mne nepáčili teda v tých prvých 3 číslach, tak ja som vtedy kontaktoval Ferka Mráza a som povedal o tomto projekte s tým, že si myslím, že toto je tá chvíľa, na ktorú on vlastne čakal tých 30 rokov, že vyzerá to, že naozaj niekto slušný sa snaží vydať tu na Slovensku pôvodný slovenský komiks s pôvodným slovenským hrdinom a že si myslím, že by pritom nemal chýbať. A ja som s ním rozprával po telefóne a som sa opýtal, čo si o tom myslí a on vravel, že jemu sa to páči. A ja som mu povedal, že ale sa bojím, že vzhľadom na to, že človek, ktorý sedí nad tým celým projektom, Vlado, tak on nemá veľmi skúsenosti s komiksom alebo nemá nejaké hĺbšie povedomie o komiksoch. Takže keď ja mu poviem mená ako Feďo Fiala, Fero Mráz, Ľudo Mikula, tak že asi nejak akože nevyhrám v tvojich očiach, že to musíme urobiť ináč.
A tak som mu navrhol, že či bol ochotný urobiť demo komiks. Jednoduchý dvojstránkový komiks, kde v podstate by som mu ja urobil technický scenár, aby on nemal s tým veľa starostí, pretože v tej dobe už mal nejaké zdravotné problémy, následne mu zomrel syn, takže naozaj veľká rodinná tragédia. Snažil sa pomáhať synovej manželke s domom a proste mal to naozaj komplikované. Tak som zvažoval, že či naozaj ho do tohto zatiahnuť. Ale v podstate v jednej chvíli mi on sám povedal, že on si myslí, že by to skúsil z toho dôvodu, že možno pri tom kreslení zabudne na všetko to zlé, čo sa mu stalo a že možno si vyčistí hlavu a že možno to trošku prispieje aj k tej jeho rekonvalescencii. Takže ja som mu v podstate nakreslil de facto technický scenár, napísal som mu, dal som mu podklady s tým, že som nechcel nejakovsky, aby to bolo viazané na ten vizuál alebo na ten štýl, ktorý používaš ty, ale som ho prehovoril, aby sme teda vychádzali z Mórica seriálového, kde teda pán Adamovič hral Mórica Beňovského. A my sme teda urobili takéto demo a ja som ti to demo potom, dokonca som ho ja koloroval. Aby som ho nezdržiaval, tak on mi to nakreslil čierno-bielo. Ja som to skoloroval v tom štýle, ako on zvykol robiť. To zase bola pre mňa taký splnený sen, že moja veľká hviezda z detstva, lebo ja som Fera prvýkrát v živote stretol, keď som bol na Gimply. To bolo v rámci tých Celoslovenských dní komiks, kde sa stretávali títo komiksáci a vlastne mi dávali priestor aj mladým novým tvorcom, takže ja som tiež nakreslil niečo do bubliniek a potom nás pozvali na vernisáž do Liptovského Mikuláša. No a čiže ja som ti to odovzdal. No musím povedať, že tento demo od Ferka Mráza, ktoré vlastne bolo takou uputavkou na týchto pôvodných komiksových autorov, či ich chceme do projektu Comics Moritz, doteraz visí u mňa na stene, to je taká čierno-biela a farebná, áno. Taká línia toho, jak idú niekde cez Vrbové a verbujú tam niečo. Mám to doteraz to mám na stene, veľmi si to vážim a je pravda, že po tom 5. dieli, keď bola nejaká taká autorská kríza s tými mladšími autormi, tak nastúpili vo veľkej sláve títo staršia alebo zrelšia generácia komiksových autorov slovenských a bol to nielen Ferko Mráz, ale bol to aj Ľudo Mikula a Palo Bratský a z tých mladších autorov tam ostal v tej šestke, lebo to bola tá cez Severný Pacifik. Tam vlastne išiel Moritz Beňovský na tej lodi s tými vyhnancami cez Tajvan. Ja to vnímam doteraz, ten Ferko Mráz tam kreslil tú časť Japonsku. Ten prienik Morica Beňovského do japonských vôd, čo bolo problematické. A tam je jeho krásnych 6 strán v 6. dieli cez Severný Pacifik, no ale žiaľ musíme skonštatovať, že to bola jeho posledná Labutia pieseň. No ešte potom dostal hneď angažma potom v 8. 7. bola pokrytá plne Lukášom Freitagom, tu kreslil celú on ako autorskú. A tú 8. ja som sa veľmi tešil na týchto starých bardov, že idú ďalej do toho, aj Ferko mal, ale potom mi volal a povedal, že zo zdravotných dôvodov nemôže proste prijať, alebo musí odmietnúť tú rolu v tej 8, tak som mu povedal, že ja všetko chápem a želám mu, aby sa rýchlo dal dokopy. A keď budem robiť 9, 10, 11, 12, 13, 14, tak budem mať dvere otvorené, ale žiaľ už na tento komiksový vlak v tomto našom svete už nenaskočil. Bohužiaľ, no. Už teraz si myslím, že to môžem povedať, ale vlastne Ferko v tých posledných stranách to bolo, myslím, že to bolo úplne jeho posledné komiksové dielo. Opäť zase si myslím, že to bola pre mňa česť, že som mohol byť pri tom, keď Fero kreslil svoje posledné strany, tak v podstate on v rámci toho svojho životného príbehu na konci schoval do tých 6 posledných strán obraz svojho syna, ktorý mu zomrel a vlastne bol nakreslený. Ja som videl skice a videl som aj fotku jeho syna a bol nakreslený presne podľa jeho syna. Ja to ani neviem. To nevie nikto, to bolo medzi mňou a Ferom a v podstate sme sa dohodli, že to nejak nebudeme profanovať. Ale musíš mi to ukázať. Ja ti to potom ukážem, ale áno. Ešte Ľudo Mikula to vie, lebo v podstate sme sa o tom s ním bavili. A vlastne Ľudo Mikula a Palo Bratský boli tí dvaja, na ktorých mňa nasmeroval aj Fero. Keď už sme vedeli, že ty si zobral, že teda si povedal, že áno, kývol si na tú spoluprácu s Ferkom, tak mi povedal, že skúsime Pala Bratského. To je pán architekt, pán výtvarník z Košíc a Ľuda Mikulu, to bol pre mňa jeden z takých najväčších prekvapení, taký samorast výtvarný z Krompách, ktorí v podstate sa vlastne podielali potom na tej šeske a Ľudo Mikula vlastne nám zostal a ten už sa podiela de facto na každom diele, ktorý je multiautorský. Pretože... Ale ja keď si uvedomím, že tých autorov slovenských, čo máme, tak naozaj, tak ako si hovoril, Krompachy, Fiľakovo, Košice, Prievidza. Bojnice de facto. Potom Kremnicu máme Zvolen, máme Hriňovú. Teraz, že Prahu tuším.
teraz už máme Petr Prahu, Kopl. hej, takže prosto naozaj to sú také pekné, ja neviem, mám pocit, že nikto z Bratislavy si netrúfol kresliť nášho Comics Moritz, ale povedz mi teraz ty, že čo robíš v tom komikse ty, lebo teda ešte musím povedať, aby som to celé ozrejmil, ako sa z rada z klienta nášho stále cez nejakého poradcu nakoniec je pre mňa je to stále náš komiksový guru a stal sa právoplatným členom Združenia Moritza Beňovského, takže sme v združení spoločne a musím povedať, že neviem si bez jeho účasti, bez jeho vstupov a bez jeho kontinuálnej zaangažovanosti v tomto projekte a komunikácii s autormi predstaviť, kde by sme boli, alebo či by sme to nepoložili bez neho, lebo on je ten pre mňa odborník, on je ten, čo usmerňuje. Ja sa popri ňom snažím učiť o tej a som taký, že dobre, a počúvam ho, keď mi povie, že toto nemôže byť, tak rešpektujem to. Takže veľmi pekne ti ďakujem za tieto veci, ale povedz teda, čo ty v komikse robíš, aby aj diváci alebo poslucháči pochopili, že aká je tvoja rola a bez čoho ja by som sa nepohol ďalej. No v tej prvotnej fáze som vlastne bol ten, ktorý len pripomienkoval veci, ktoré sa mi nie celkom páčili, ale viac menej z toho profesionálneho pohľadu. A vlastne dovolil som si vtedy navrhnutí a naozaj bez nejakého vedľajšieho úmyslu alebo niečoho, nejaké zmeny, úpravy, ktoré by to mali nejakým spôsobom zastabilizovať, aby tie zošity naďalej pôsobili jednotným dojmom, že keď si to v podstate vezmeš v nejakej poličke, tak budeš vedieť, že to je jeden a ten istý komiks a nebude ti to klať oči. A v tej chvíli práve tebe vypadla asi tá Katka. Katka, lebo oni s Martinom Švarcom mali vlastne rodinu, zobrali sa a vlastne mali úplne iné priority. Tak vtedy si sa ma spýtal, že či by som sa vlastne do toho nepustil a nepomohol vlastne s tou pretlačovou prípravou, s nastavením tých pravidiel, tých vizuálnych, to je ako vizuálneho kódexu. V podstate ja som potom na to prikývol s tým, že mi bude cťou, keďže v podstate si dovolím tvrdiť, že sme s Ferkom, to tak akože sa vždy k tomu Ferkovi pritisknem, ale naozaj my sme mali taký, a veľa ľudí, ktorí Fera poznalo, tak malo taký vzťah s ním, že to bol ako druhý otec, pretože Fero bol nesmierne priateľský a citlivý človek, ktorý dokázal naozaj sa chovať, že človek mal pocit pri ňom ako, že otec druhý. Tak s tým Ferkom sme tak akože dúfali, že to raz príde, že naozaj bude takýto nejaký projekt, no tak v tej chvíli som povedal, samozrejme, bude mi cťou na takomto projekte robiť a zároveň už vtedy som nejako si že bolo fajn, keby sme potom vedeli osloviť aj tých starších komiksákov, lebo oni podľa mňa stále mali čo povedať. Hej, čo je vlastne už dneska aj jasné, keďže sa spolu podielame ako 5 ďalších komiksov. No a v princípe začal som robiť jednak pretlačovú prípravu, to znamená spracovanie celého zošitu, všetkých vstupov, pretože treba povedať, že niektorí autori tvoria ešte klasicky analogovo, to znamená papier, ceruska, vodovky a následne mi pošlú originály Ľudkové Mikulové, čo je zase pre kopec fanúšikov slovenského komiksu niečo ako Svätý grál, že mať v ruke originál od Ľuda Mikulu, tak to sa mi stáva pravidelne. A vlastne digitálne to spracujem, zalomím to do takej podoby, ako potrebujeme. Zároveň sme si vlastne na základe nejakých mojich skúseností sme si vytvorili takú šablónu, kde vlastne texty vkladám ja, aby sme ich my s Vladom mohli v podstate ľubovoľne upravať bez toho, aby sme museli s tým otravovať výtvarníkov, ktorí priebežne kreslia ďalšie strany. To znamená, že samozrejme plus príprava na nejakú jazykovú mutáciu alebo na súborné vydanie. Čiže primárne toto, no a plus snažím sa s tými autormi komunikovať naprieč tvorbou jednotlivých zošitov, tak aby vlastne tam bola aj vizuálna nejaká kontinuita. Vytvorili sme si nejaké karty postav, kde vlastne, keďže tie postavy kreslili naprieč zošitmi rôzni autori a mali rôzne vizuály, tak aby vlastne ten autor, ktorý je tam nový, tak aby vedel, na čo sa má napojiť, aby sa nám nestalo, že Moritz bude chvíľu pán Adamovič, potom to bude Maroš Kramár a skončíme niekde, ja neviem, s pánom Kvietikom. Takže toto. Takže Rado vlastne je teraz, ako prebral ten celý jednotný dizajn komiksu, dokonca aj robil nejaké uplifty a úpravy pri dotlači prvých dielov, keď ešte nebol pri tom. A aj tá komunikácia s autormi, ja viem, že my keď teraz vlastne robíme nejaké scenáre, napíšeme niečo a teraz hovoríme o tom, ja neviem, že Beňovský bola premiéra Beňovského hry niekde v Berlíne alebo v Londýne alebo kde a teraz to majú kresliť, je tam nejaký príbeh za tým, tak my sa snažíme tým výtvarníkom dávať rešerše historické nejakých budov, ako to tam vyzeralo, ako vyzerali interiéry, ako vyzerali ulice. Takže
plus už keď sú nejakí ľudia, ktorí aj vizuálne sú známi, či to boli nejakí, ja neviem, Benjamin Franklin, alebo už zachádzame do Štúrovcov. Tí Štúrovci už sú samozrejme vizuálne jasnejší, lebo už vtedy pomaly bol fotoaparát v tom období, takže už mohli byť aj odfotení. Takže my sa snažíme pre výtvarníkov prinášať nejaké fotografické alebo nejaké vizuálne materiály, aby vedeli pri kreslení, od čoho sa majú odpichnúť, aby to bolo autentické. Takže ty si pre mňa product owner, to je v takom tom IT svete. Niekto, kto teda to má, ide do hĺbky a hovorím, to je niečo, na čo ja nemám a čo si hrozne vážim, že robíme to takto spolu. No toto bolo vlastne jedna z vecí, kde sme sa dohodli, že aby sme odľahčili výtvarníkov, ktorí majú svoje termíny, majú svoje postupy výtvarné, aby si oni nemuseli dohľadávať podklady vizuálne na internete a zároveň následne ich konzultovať s nami, že či si vyhľadali správne alebo nehľadali správne. Tak z tohto titulu sme sa vlastne dohodli, že máme v podstate tým ľudí, kde ty máš okrem teda mňa, máš tam ešte aj Dominika, hej, máš tam Joška Dermeka, čiže máš nejakých historikov, ktorí v podstate nám dokážu odpovedať na otázky, na ktoré my nie sme schopní odpovedať. Ja sa pohybujem v oblastiach uniforiem historických a tak ďalej, tak v tejto oblasti veľmi taká, by som povedal, že skoro vtipná záležitosť bola, keď Lukáš Frejta kreslil 7. diel a nevedel si predstaviť pohreb do mora námorný. No tak som mu našiel diel Sandokana, kde Sandokana pochovala do mora a nakreslil to podľa toho. Samozrejme, potom keby si človek pozrel... Myslím, že Baturín, alebo koho tam pochoval. Myslím, že áno. A keby si ešte pozrel istú postavu, tak je to v podstate ten zlý lord, ktorý sa furt bil s tým Sandokanom, tak je vizuálne podľa neho, lebo Lukáš potreboval nejakého takého typického, proste takého toho Angličana, toho lorda. Takže takýmto spôsobom v podstate ja som de facto na telefón, na mail a keď výtvarník má akýkoľvek problém, mimo toho, čo teda on musí nakresliť, do toho sa im snažíme nevstupovať. To bola vlastne jedna z prvých vecí, ktoré sme si, a tu si spomínal, že ja niečo poviem a ty ma posluchneš, tak v tej prvotnej fáze sme mali takú trošku debatu, dilemu ohľadne bubliniek, že či ideme zadefinovať pevne, že budú hranaté, alebo takéto, vtedy sme sa vlastne dohodli, že je to autorská vec každého, že to je výtvarný prostriedok, výrazový, komiksový, kde obmedzí to nejakým spôsobom, to je, keby si zaviazal výtvarníkovi ruku za chrbát. No a pri tvorbe komiksov a pri tom, ako robíš komiks Moritz, kde bereš inšpiráciu? Tak pre mňa, tak ako som spomínal už v priebehu tohto nášho rozhovoru, tou inšpiráciou boli vždycky asi tí najbližší, tí naši bratia Česi, ktorí v podstate, keď zajdeš do knihkupectva, tak nájdeš pomaly plné police kníh, ktoré oni vydávajú a v podstate sú to práve tie historické, ktoré pre mňa sú takouto paralelou toho Moritza. Hej? Že v podstate máme kroniku bolševizmu, ktorá je veľmi, na prvý pohľad je to ťažká téma. Ale v podstate v takejto podobe, ako to oni spravili, tak to dokážem dať v podstate dieťaťu na základnej škole, môžem to dať dejepisárovi do ruky, pretože tam má veselou, takou by som povedal, zábavnou formou tie základné fakty. Je tam textová časť, kde v podstate pre takého náročnejšieho diváka sú doplnené informácie, ktoré v rámci toho komiksu nemohli byť zahrnuté, alebo viacej rozširujú celý ten vesmír. A to vlastne platí pre tú českú tvorbu unblock, hej. Oni majú tie témy, Jan Žižka, to je typický, to je výsostne česká téma, hej. Fantasticky spracovaná, takisto polknihy, komiks, polknihy sú textové informácie, ktoré zase obohacujú ten komik a dávajú zmysel, prečo si kúpiť to vydanie nejaké súborné a prečo zainvestovať do takéto knižky, keď v podstate možno by som si to vedel kúpiť niekde v nejakých zošitoch. Takisto ešte, aby som len veľmi skrátka, lebo všetko tie české, ale aby bolo vidno, že ak sú pokryté tie dejiny Vejmenu Husa, hej, to je zase výsostne česká téma. Potom tak trošku aj slovenská operácia Antropoid, hej, to znamená atentát na Heydricha. A týchto tém je tam množstvo, je tam fantasticky spracovaná história legionárov československých. Výborné. A toto vlastne je všetko pre mňa taká inšpirácia, čo sa týka ani nie, že tvorby Moritza ako takého, ale skôr takej méty, že kam by sme sa mohli dostať. A možno to bolo vlastne nejaký spúšťač, lebo ja som ti to kedysi dávno, keď sme sa prvýkrát stretli v Bratislave v jednej kaviarni, nedaleko jedného obchodného centra, tak som ti donesol tieto knižky, aby som ti ukázal, že kam by sme sa možno mohli posunúť s tým Moritzom. Že všetky tie zošity, oni sú fajn, ale keď raz vydávaš de facto asi v slovenskej histórii najrozsiahlejší komiksový súbor alebo komiksové dielo, tak by si to pýtalo nejaké takéto zakončenie Zlatý klinec. A to som si myslel, že by mohlo byť práve takéto nejaké súborné vydanie. Akurát, že som ti potreboval ukázať, že čo ty myslím. Pretože súborné vydanie v mojej
mojom nejakom ponímaní nie je len to, že vezmem tie zošity, zviažem ich do jedného, dám ich do peknej krabice a vybavené, ale práve tá pridaná hodnota, ktorá jednak rozšíri ten vesmír toho komiksu, ktorý vlastne tam popisuje a zároveň rozšíri aj zásah, čo sa týka tej čitateľskej cieľovej skupiny. To znamená, že pokiaľ vydávam komiks, ktorý je o Moritzovi a určite je od začiatku cielený aj na mladšieho diváka, tak potrebujem niečo, čo zase preváži aj u toho staršieho, ktorý práve hľadá možno viacej súvislosti, viacej informácií. A keďže som vlastne mal skúsenosť aj s vydaním nejakej knihy, reálnej knihy, ktorá mala aj limitovanú edíciu, v spolupráci s našim hradom sme vydávali veľkú 360 stranovú knihu o hrade Ľubča a tam presne vznikol takýto nápad, kde sme si povedali, že by bolo fajn, aby sme z celého nákladu 10% bola špeciálna limitka, a tá mala nejaké atribúty, o ktoré proste sa tí ľudia budú byť. Nie len, že to je krásna kniha, ale proste, že ešte je tam nejaká pridaná hodnota. A toto vlastne bola jedna z vecí a pre mňa to bola veľká pomôcka vlastne ukázať ľuďom, ktorí sa v tom komikse nehybu tak ako ja, toľké roky a nevedia, keď sa povie limitka alebo nejaké súborné vydanie, že čo si pod tým majú predstavovať, tak nejaký argument, že ako to urobiť a prečo to takto urobiť. Pretože to je veľmi jednoduché zobrať tých 14 zošitov, len ich pacnúť do jedného súborného vydania, zaramovať to tvrdou väzbou a juha. Ale dať tomu tú pridanú hodnotu, aby niekto si povedal, mám všetkých 14 zošitov, ale ešte sa mi oplatí kúpiť si to súborné vydanie a ešte možno v tej limitke. Lebo to je naozaj, teraz sa bavíme historicky o asi najrozšírenejšom, alebo teda najväčšom komiksovom diele slovenskom, tak nevydať niečo takéto na záver, to som ti vtedy povedal, citujem sám seba, by bola premárnená príležitosť. Čiže si naznačil už presne naše smerovanie, keď vydáme 14, že teda začneme pracovať na nejakom takomto úžasnom diele. A Komiks Moritz je naozaj dielo, ktoré je veľkou tímovou robotou, spolupracujeme s historikmi, spolupracujeme s ľuďmi, ktorí mali s tým prienik, ktorí ho skúmajú a verím tomu, že po 14. dieli sa nám podarí vydať nejakú krásnu slovenskú komiksovú knihu aj so sprievodným materiálom. Máme sa čím inšpirovať a veľmi sa na to tešíme. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme pekne. Tento podcast, ako aj všetky zaujímavé informácie o našom združení, nájdete na webe moritzbeňovský.sk.